máš lepší FPS než PUBG, hej no. Jo, Kazus, dík za 2 mesiace resub, ahoj, čau kámoško. To je koko, videli ste to? Tak čo ti jebe, to som mal doraziť do piče. Ty koko, to mal hlavičku doraziť, alebo nožnicami, alebo do piče nejakou hviezdicou. Im to jebe, on chytí všetko, jen ten modrák. Ajajaj. Jaký rozbehnutý. To bola, počúvaj, celou silou som to tam našupoval a on to chytil normálne do rúk. Všetko, rozumieš? Tam proste on vie, že sa nemá ako ojebať, ty kokot. Tak to si, ty kokot. To bola strdla, aj kokot, jebe, čo ti jebe, som to strdli a kokot, to bola jeba. Chlapci, ako... Ty kokot, a počúva ten brankár, toto bol faul na 100%. Áno! Nechytám! Prosím! Čo si jeme, to bolo kurva čo? Ja som znamená na to mal, že som normálny gól, ktorý platil do piče. Čo si jeme? Som spanikáril trošku. 2-2. Teraz sa cítim, že dám gól zás do piče, jem prečo. Tri, dva. Čo ti jebe, počkaj, ten brankár mi... Je toto možné? Komu budem pridať, káni? Ty kokos. Fú. To čo urobil? Nice! Idem sám! Pridávka? Do piče! Ty kokos, on to chytil zas. Fúch, to je rýchlosť. Ty kokos pojebaný, chcel nám vystreliť, ale bohužiaľ nemá som komu prihrať, vieš? Ešte jeden zápas, podľa mňa som akože pohodičke. Proti Španielsku. Tí brankári v tejto hre sú proste normálne neskutoční. Ha, ty. Počúvaj, ja namierím doľava, hoci kde a... To nič? To vôbec? Nie, nic, ty späť, ty vieš to? GOL! Pozrite sa na to, že nám teraz stalo. Dobre, rekapitulácia. To boli nožnice, chat? Či čo to bolo? Aha. To čo bolo? Saltom gól, ty kokot. Skúša. Čo? Aha. Chyto. Chú, ty kokos, to bolo len tak, tak. Počkaj, čo sa teraz stalo? Môžem mi to rekapitulovať? To, čo ti to jebe už? Čak ale kurva! Nice, 1-0 je pohoda. To kdeže, ty kokot. Givaldo zas, ty kokot. Nice. Tak to si kokot, man ma je vyčítal. A tento, tento prosím pekne, ten brankár je to naložený. Ha, ty k... Oh, nice. Už ma nedobehne nikto. Možno. Jemu nemôže vypadnúť tá lopta, vieš, on mu proste zabrzdí. To bude ma jasné, aké diálky dopiť, aký som dať aj gol, že vyhrám 2-0, to by som mohol. To by sa to zase nebyl aj bolelo, ale píču. Čo ti jebe, 3 výhry, 1 prehra, dneska to berem. Next game. Víš, to je taká hra, že k nej by som sa kľudne aj vrátil, vieš? Hoci je fulltime streamer tejto... Čo by sa keby som bol fulltime streamer tejto hry? Ukáž mi toto, čo sa stalo? Ej si to pozriem. Ty kurva, môj jeden z prvých nožíkov. Vlastne piču, môj prvý karambit sa mi zdá tento.